Cesta ku Kristovi. 7. kapitola Skúška učeníctva. Ak je niekto v Kristovi, je nové stvorenie. Staré veci sa pominuli a hľa, nastali nové. 2. Korintianom 5,17. CK 39,1. Človek možno nevie presne určiť čas, miesto či celý súvis okolností svojho obrátenia, to však neznamená, že obrátený nie je. Kristus povedal Nikodémovi, vietor veje, kam chce, čuješ jeho hlas, ale nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide, tak je s každým, kto sa narodil z ducha. Ján 3,8 Boží duch sa svojím vplyvom na ľudské srdce podobá vetru, ktorý je síce neviditeľný, no jeho účinky sú zjavné a citeľné. Táto obnovná moc, ktorú ľudské oko nevie postihnúť, prebúdza v človekovi nový život, tvorí novú bytosť na boží obraz. Aj keď duch pôsobí ticho a nepozorovanie, jeho účinky sú zrejmé. Keď boží duch obnovil srdce, život to dosvedčí. Aj keď pre zmenu svojho srdca nemôžeme nič urobiť, ničím prispieť k obnove súladu s Bohom, aj keď sa nesmieme spoliehať na seba a na svoje dobré skutky, náš život ukáže, či v nás prebýva božia milosť. Zmena sa prejaví v správaní, v zvyklostiach, v charaktere. Charakter to nie je náhodná dobročinnosť či príležitosné priestupky, je to súlad slov a činov so spoločným zámerom. CK 39,2 Správanie môže byť niekedy navonok korektné aj bez kristovej obnovnej moci. Snaha o vplyvné postavenie a túžba po úcte iných môžu viesť k navonok harmonicky usporiadanému životu. Úcta k sebe nás môže viesť k tomu, že sa vyhneme zlej tvárnosti. Aj sebecké srdce môže vykonávať ušľachtilé činy. Podľa čoho teda poznáme, na koho strane sme? CK 39,3. Kto ovláda naše srdce? Komu patria naše myšlienky? O kom radi hovoríme? Komu náležia naše nejvrúcnejšie city a najlepšie sily? Ak sme Kristovi, potom naše myšlienky patria jemu a on je témou našich najmilších úvah. V ňom sa sústreďuje všetko, čo máme a čím sme. Túžime mať jeho obraz, prejavovať jeho ducha, konať jeho vôľu a vo všetkom sa jemu páčiť. CK 39,4. Tí, čo sú novým stvorením v Ježišovi Kristovi, budú prinášať ovocie ducha, lásku, radosť, pokoj, zhovievavosť, nežnosť, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Galatianom 522 Nebudú ich už utvárať predošlé náruživosti, ale vierou v Božieho syna pôjdu v jeho šľapajach, budú odzrkadľovať jeho charakter a očisťovať sa, ako je čistý on. To, čo predtým nenávideli, teraz milujú a to, čo kedysi milovali, teraz nenávidia. Sebavedomý a pyšný človek sa v srdci stáva tichým a pokorným. Ten, kto bol predým domýšľavý a povyšoval sa nad iných, stáva sa vážnym a nenápadným. Z opilca sa stáva abstinent a zo zvrhlíka čistý človek. Márnivé zvyklosti a svetské spôsoby zostali bokom. Kresťania nebudú vyhľadávať vonkajšie ozdoby, ale cieľom im bude skrytý človek srdca, neporušiteľný a pred Bohom veľmi vzácny duch krotkosti a tichosti. 1. Petra 3,34. CK 40,1. Pravé pokánie pôsobí zmenu. Ak hriešnik obnoví zmluvu s Bohom, ak vráti, čo ulúpil, ak vyzná svoje hriechy a ak miluje Boha i svojich blížnych, potom si môže byť istý, že prešiel zo smrti do života. CK 40,2. Keď prichádzame ku Kristovi ako blúdiaci hriešnici a prijímame jeho odpúšťajúcu milosť, v srdci nám klíči láska. Nijaké bremeno nie je ťažké, pretože Kristovo jarmo je ľahké. Povinnosť sa stáva radosťou a obeď potešením. Cesta, ktorá sa predtým zdala byť zahalená tmou, je zrazi plná svetla v lúčoch slnka spravodlivosti. C.K. 40,3. Pôvab Kristovho charakteru bude zjavný v jeho nasledovníkoch. Jeho záľubou bolo konať Božiu vôľu. Láska k Bohu a horlivosť za jeho slávu boli hybnou silou života nášho spasiteľa. Láska skrášľovala a zušľachťovala všetky jeho činy. Láska je z Boha a nevyklíči v neposvetenom srdci. Prejaví sa len v tom, v ktorom vládne Kristus. My milujeme, lebo On prumiloval nás. 1. Jána 4,19. Láska je hybnou silou len v srdci obnovenom Božou milosťou. Utvára charakter, premáha pudy, ovláda vášne, tlmi nepriateľstvo a zošľahčuje city. Ak človek v sebe pestuje túto lásku, ona mu spríjemňuje život a všade naokolo sa šíri jej vplyv. CK 40,4 Božie deti a predovšetkým tie, čo ešte len začali dôverovať Božej milosti, sa musia vyvarovať najmä dvoch omylov. Prvý, o ktorom už bola reč, spočíva v spoliehaní sa na vlastné skutky a v dôvere, že ľudia sa môžu sami zmieriť s Bohom. Kto však chce dosiahnuť svetosť vlastným úsilím o zachovávanie zákona, pokúša sa o nemožné. Čokoľvek vykonáme bez Krista, je poškvrnené sebectvom a hriechom. Svetými nás môže urobiť len vierou prijatá Kristova milosť. CK 40,5 Opačný a nie menej nebezpečný omyl spočíva v domnienke, že viera v Krista zbavuje ľudí povinnosti zachovávať Boží zákon. To jest, že po prijatí Kristovej milosti jedine vierou nemajú naše skutky s naším vykúpením nič spoločné. CK 41,1 tu si však treba povšimnúť, že poslušnosť nie je iba formálny súhlas, ale úprimná a obetavá služba lásky. Boží zákon je výrazom skutočnej Božej prirodzenosti, je stelesnením veľkého princípu lásky, a teda základom Božej vlády v nebi i na zemi. Ak je naše srdce obnovené na Božiu podobu a ak je do duše človeka vštepená Božská láska, či sa v našom živote nebude uplatňovať Boží zákon. Keď je v srdci vritá zásada lásky, keď je človek obnovený na obraz svojho tvorcu, Naplňa sa zasľúbenie o novej zmluve, svoje zákony im vložím do srdc a vpíšem im ich do mysle. Židom 10,16. A či zákon napísaný v srdci nebude utvárať život? Poslušnosť, služba a oddanosť lásky je pravým znamením učeníctva. Písmo hovorí, lebo je to láska k Bohu, aby sme zachovávali jeho prikázania. Kto hovorí, znám ho, ale nezachováva jeho prikázania, je luhár a nie v ňom pravdy. 5,3. 1. Jána 2,4. Viera nás nezbavuje poslušnosti, naopak, jediná nás robí účastníkmi Kristovej milosti, ktorá nám dáva schopnosť poslúchať. CK 41,2. Spásu si nezískame vlastnou poslušnosťou, pretože spasenie je dobrovoľný Boží dar, ktorý treba prijať vierou. Poslušnosť je však ovocím viery. A vy viete, že on sa zjavil, aby sňal hriechy, a v ňom nie to hriechu. Ktokoľvek zostáva v ňom, nehreší, a ktokoľvek hreší, nevidel ho, ani nepoznal. 1. Jána 3,56. Tu je pravá skúška. Ak zostávame v Kristovi, ak v nás prebýva Božia láska, naše pocity, myšlienky, zámery a činy budú v súlade s Božou vôľou, vyjadrenou v príkazoch Jeho Svetého zákona. Dietky, nech vás nikto nezvedie. Kto činí spravodlivosť, je spravodlivý, ako je on spravodlivý. 1. Jána 3,7 Spravodlivosť je vymedzená normou Svetého Božieho zákona vyjadreného v desiatich prikázaniach zo Sínaja. CK 41,3 Viera v Krista, ktorá údajne oslobodzuje ľudí od záväzku poslušnosti Bohu, nie je viera, ale trúfalosť. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. Efeským 2,8 No, viera, ak nemá skutkov, je sama o sebe mŕtva. Jakoba 2,17. Ešte pred príchodom na zem Ježiš povedal o sebe toto: Rád plním tvoju vôľu, Bože môj, a tvoj zákon v hĺbke srdca nosím. Žalm 40,9. A práve pred svojím na nebo vstúpením znova povedal: Ja som zachoval prikázania svojho Otca a zostávam v jeho láske. Ján 15,10. Písmo hovorí podľa toho vieme, že sme ho poznali, keď zachovávame jeho prikázania. Kto hovorí, že zostáva v ňom, má aj sám žiť tak, ako žil on. 1. Jána 2,3-6 Pretože Kristus trpel za vás, dal vám príklad, aby ste nasledovali jeho šľapaje. 1. Petra 2,21 CK 42,1 Podmienka väčšného života je dnes práve taká, aká vždy bola práve taká, aká bola v raji pred pádom našich prvých rodičov dokonalá poslušnosť voči Božiemu zákonu, dokonalá spravodlivosť. Ak by väčší život bol podmienený niečím menším, bolo by ohrozené šťastie celého vesmíru. Hriech by mal aj vo väčšnosti voľný priechod so všetkými následkami utrpenia a biedy. CK 42,2. Adam mohol pred pádom formovať spravodlivý charakter poslušnosťou Božiemu zákonu. Neurobil to a pre jeho hriech máme všetci padlú prírodzenosť a sami od seba nemôžeme byť spravodliví. Pretože sme hriešni, nesvetí, nevieme dokonale poslúchať svetý zákon. Nemáme nejakú vlastnú spravodlivosť, ktorou by sme mohli obstáť pred požiadavkami Božieho zákona. Kristus nám však pripravil východisko. Na zemi bol v paľbe podobných skúšok a pokušení, za kými sa stretávame aj my. Žil bezhriešným životom, zomrel za nás a teraz chce vziať na seba naše hriechy a dať nám svoju spravodlivosť. Ak sa mu odovzdáš a príjmeš ho ako svojho spasiteľa, bude ťa za svoje zásluhy pokladať za spravodlivého bez ohľadu na hriešnosť tvojho života. Namiesto tvojho charakteru bude pred Bohom Kristov charakter a Boh ťa príjme tak, ako by si nikdy nebol zhrešil. CK 42,3 Ale to nie je všetko. Kristus mení aj tvoje srdce, v ktorom prebýva vierou. Toto spojenie s Kristom máš udržiavať nielen vierou, ale aj tým, že mu odovzdáš svoju vôľu. Dokiaľ to budeš robiť? On bude v tebe pôsobiť a ty budeš chcieť a skutočne aj konať podľa svojej dobrej vôle. Potom môžeš povedať, nakoľko teraz žijem v tele, žijem vo viere v Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a seba samého vydal za mňa. Galatianom 2,20 Ježiš povedal svojim učeníkom, veď nie vy budete hovoriť, ale duch vášho Otca bude hovoriť vo vás. Matúš 10,20 potom s Kristom, ktorý pôsobí v tebe, prejavíš toho istého ducha a tie isté dobré skutky, skutky spravodlivosti, poslušnosti. CK 42,4. Nemáme sa teda čím chváliť. Nemáme nejaký dôvod, aby sme sa vyvyšovali. Jediným základom našej nádeje je Kristova spravodlivosť, ktorá je nám pripočítaná a spravodlivosť, ktorú Duch Svetý pôsobí v nás i našim prostredníctvom. CK 43,1 Keď hovoríme o viere, treba mať na zreteli, že istý druh viery nemá s tou pravou nič spoločné. Božia existencia, moc a pravda jeho slova sú skutočnosti, ktoré nemôže poprieť ani Satan so svojimi zástupmi. Písmo hovorí, že aj démony veria, ale sa desia. Jakoba 2,19. To však nie je pravá viera. Kde je nielen viera v Božie slovo, ale aj podriadenosť Božej vôli, kde je srdce odovzdané Bohu, city upnuté k nemu, tam je viera, viera, ktorá pôsobí prostredníctvom lásky. A tá očisťuje dušu. Táta viera obnovuje srdce na Boží obraz, ono vo svojom prirodzenom stave nie je podriadené Božiemu zákonu, a ani nemôže byť. Len po obrátení má záľubu v Božích svetých prikázaniach a so žalmistom volá ako milujem tvoj zákon. Celý deň o ňom premýšľam. Žalm 119,97. Spravodlivosť zákona je naplnená v nás, čo nechodíme podľa tela, ale podľa ducha. Rimanom 8,1. CK 43,2. Sú ľudia, ktorí poznali Kristovu odpúšťajúcu lásku a skutočne chcú byť Božími deťmi, no predsa si uvedomujú, že ich charakter je nedokonalý, ich život porušený, a preto pochybujú. Či Duch Svetý obnovil ich srdce? Takým chcem povedať, neupadajte do zúfalstva. Často sa budeme musieť skloniť a plakať pri Ježišových nohách pre svoje nedostatky a omily, ale nemá nás to skľúčovať. Aj keď nás nepriateľ premohol, Boh sa nás nezriekol, nezabudol na nás ani nás nezavrhol. Nie, Kristus je po pravici Boha, kde sa aj prihovára za nás. Milovaný učeník Ján povedal, dietky moje, toto vám píšem, aby ste nehrešili. Ale ak niekto zhreší, máme u Otca obhajcu, Ježiša Krista, spravodlivého, 1. Jána 2,1 a nezabúdajte na Kristove slova, veď sám Otec vás miluje. Ján 16,27. On si vás chce prinavrátiť, vidieť vo vás svoju vlastnú čistotu a svetosť. Ak dovolíte, potom ten, ktorý začal vo vás dobré dielo, bude ho konať ďalej až do dňa Ježiša Krista. Modlite sa vrúcnejšie, verte pevnejšie. Keď prestávame dôverovať vo vlastnú silu, dôverujme v moc nášho vykupiteľa a budeme chváliť toho, ktorý dáva zdravie nášmu vzhľadu. CK 43,3 Čím bližšie budeš k Ježišovi, tým hriešnejší si budeš prípadať, pretože tvoj duchovný postrech sa zjasní a tvoje nedostatky vyniknú v porovnaní s jeho dokonalou povahou to je dôkaz, že satanové zvody stratili svoju moc a že ťa prebúdza oživujúci vplyv Božieho ducha. CK 44,1 V srdci, ktoré si neuvedomuje vlastnú hriešnosť, nemôže byť nejaká hlboká láska k Ježišovi. Milosťou premenený človek bude obdivovať Kristov božský charakter, no ak nevidíme vlastnú mravnú znetvorenosť, je to neomilný dôkaz, že sme nevideli ani Kristovú krásu a vznešenosť. CK 44,2 Čím menej si budeme ceniť seba, tým viac si budeme vážiť nekonečnú čistotu a pôvab nášho spasiteľa. Pohľad na našu hriešnosť nás usmerňuje k tomu, ktorý nám môže odpustiť. Keď človek vo svojej bezmocnosti prichádza ku Kristovi, on mu zjaví svoju moc. Čím viac nás vedomie vlastnej úbohosti bude približovať k Nemu a k Božiemu Slovu, tým vznešenejšie budeme zmýšľať o Jeho povahe a vernejšie budeme odzrkadľovať Jeho obraz. C.K. 44.3 Cesta ku Kristovi. U 8. kapitola. Vzrast v Kristovi. Zmena srdca, ktorou sa stávame Božími deťmi, sa v písme nazýva znovu zrodením. Na inom mieste ju písmo prirovnáva ku klíčeniu dobrého semenia, ktoré zasial hospodár. Tí, čo sa práve obrátili ku Kristovi, sú, ako teraz narodené nemluvniatka, majú rásť k postave mužov a žien v Ježišovi Kristovi, 1. Petra 2,2 Efeským 4,15, alebo ako dobré semeno zasiate na poli majú rásť a prinášať ovocie. Izaiáš hovorí, že budú ako duby spravodlivosti, ktoré vysadil Hospodin, aby sa oslávil. Izaiáš 61,3. Tieto príklady z prírodzeného života nám majú pomôcť lepšie pochopiť tajomné pravdy duchovného života. CK 45,1. Všetka múdrosť a všetky schopnosti človeka nemôžu stvoriť život ani v tom najmenšom útvare prírody. Rastlina alebo zviera žijú len tým životom, ktorý im dal Boh. Takisto aj duchovný život v ľudských srdciach pochádza len zo života od Boha. Ak sa človek nenarodí znova, nemôže sa stať účastníkom života, ktorý prišiel dať Kristus. Pozri Ján 3,3 CK 45,2. Ako je to so životom, tak je to aj s rastom. Z Božieho podnetu sa spuku utvára kvet a z kvetu ovocie. Božou mocou zo semenia vyrastá, najprv bíľ, potom klas a potom plno zrna v klase. Marek 4,28 Prorok Hozeáš hovorí, že Izrael bude kvitnúť ako ľalia. Budú ako záhrada, kvitnúť budú ako vinič. Hozeáš 14,57, Eroha, Hozeáš 14,68, Ecau. Ježiš nám pripomína, aby sme si všímali ľalie, ako rastú, Lukáš 12,27. Rastliny a kvety nerastú z vlastnej starostlivosti o seba či z úzkosti, alebo vlastného úsilia, ale tak, že prijímajú, čo Boh pripravil pre ich život. Dieťa nemôže nejakou vlastnou silou pridať niečo k svojej postave. Ani vy nemôžete úzkostlivosťou či úsilím podnietiť svoj duchovný rast. Rastlina i dieťa prijímajú všetko potrebné na život, vzduch, slnko i potravu, z blízkeho prostredia. Čím sú tieto dary prírody zvieraťu a rastline, tým je Kristus ľuďom, ktorí mu dôverujú. On je ich, väčšným svetlom, slnkom i štítom. Izaiáš 60,19, Žalm 84,12. On bude ako, rosa pre Izraela príde ako dážď, ktorý padá na pokosenú lúku. Hozeáš 14,5 ROH, Hozeáš 14,6 ECAU, Žalm 72,6. On je živá voda, Boží chlieb, ktorý zostupuje z neba a dáva svetu život. Ján 6,33 CK 45,3 v dokonalom dare svojho syna Boh obklopil celý svet skutočným ovzduším milosti, tak ako vzdušný obal obklopuje zem. Každý, kto sa rozhodne vdychovať toto životodarné ovzdušie, bude rásť a dosiahne plnosť postavy muža a ženy v Ježišovi Kristovi. CK 46,1 ako sa kvet obracia k slnku, aby jasné lúče mohli umocniť jeho krásu a súmernosť, tak by sme sa aj my mali obracať k slnku spravodlivosti. Aby nás mohlo osvecovať nebeské svetlo a aby sa náš charakter mohol rozvinúť do kristovej podoby. CK 46,2 Ježiš učí to isté, keď vraví, zostaňte vo mne a ja vo vás. Ako ani ratolesť nemôže prinášať ovocie sama zo seba, len ak ostáva na vinnom kmeni, tak ani vy, len ak zostávate vo mne. Bez mňa nič nemôžete urobiť. Ján 15,45. Ak máš žiť svetým životom, si práve taký závislý od Krista, ako rást a plodnosť vetvy závisia od kmeňa. Bez neho nemáš život. Nemáš nejakú silu odolávať pokušeniu ani rásť v milosti a svetosti. Ak zostávaš v ňom, môžeš prekvitať. Ak svoj život čerpáš z neho, nevyschneš a nebudeš bez ovocia, lebo si ako strom zasadený pri vodnom toku. CK 46,3 Mnohí si myslia, že určitú časť diela musia vykonať sami. Dôverovali Kristovi, keď išlo odpustenie hriechov, ale teraz chcú žiť spravodlivo len vlastným úsilím. Každá takáto snaha však musí stroskotať. Ježiš hovorí, bez mňa nič nemôžete urobiť. Náš rast v milosti, naša radosť i naša užitočnosť, to všetko závisí od nášho spojenia s Kristom. V milosti porastieme, ak budeme každý deň a každú hodinu spojení s ním a ak zostaneme v ňom. On je nielen pôvodca, ale aj dokonávateľ našej viery. Kristus je vždy a všade prvý a posledný. Má byť s nami nielen na začiatku a na konci našej cesty, ale aj na každom kroku. Dávid hovorí, stále si staviam hospodina pred seba, keď mi je po pravici, nesklátim sa. Žalm 16,8. CK 46,4. Pýtaš sa, ako mám zostávať v Kristovi tak, ako si ho na začiatku prijal. Preto, ako ste prijali Krista, Ježiša, pána, v ňom žite. Môj spravodlivý bude žiť z viery. Kološanom 2,6, Židom 10,38. Odovzdal si sa Bohu, aby si mu úplne patril, aby si mu slúžil a poslúchal ho. Krista si prijal ako svojho spasiteľa. Nič si nemohol urobiť pre odpustenie vlastných hriechov, ani si zmeniť srdce. Odovzdaním sa Bohu prejavuješ vieru, že On to všetko urobil pre teba kvôli Kristovi. Vierou si sa stal Kristovým vlastníctvom a vierou máš v ňom rásť tak, že budeš dávať a príjmať. Dávať máš všetko, svoje srdce, svoju vôľu, svoju službu, odovzdávať sa Bohu tým, že budeš naplňať všetky jeho požiadavky. Musíš aj všetko brať Krista, úplnosť všetkých požehnaní, aby ti zostal v srdci, bol tvojou silou, tvojou spravodlivosťou, tvojím stálym pomocníkom, len vtedy budeš schopný poslúchať. CK 47,1. Posveď sa Bohu hneď ráno, to nech je tvojím prvým činom. Modli sa, panie, príjmi ma za svoje dieťa. Všetky svoje plány kladiem k tvojim nohám použi ma dnes vo svojej službe. Zostaň so mnou, nech všetko konám v tebe. Toto je každodenná záležitosť. Každé ráno sa posveď Bohu na celý deň. Odovzdaj mu všetky svoje plány, aby sa uskutočnili podľa náznaku jeho prozreteľnosti, lebo inak sa ich budeš musieť vzdať. Takto môžeš dennodenne odovzdávať svoj život do Božích rúk a takto sa bude tvoj život stále viac a viac tvarovať do podoby Kristovho života CK 47,2. Život v Kristovi je životom spokojnosti. Nemusí v ňom byť nejaké citové vzrušenie, ale má v ňom byť trvalá, pokojná dôvera. Nedúfaš v seba, ale v Krista tvoja slabosť je spojená s jeho silou, tvoja nevedomosť s jeho múdrosťou, tvoja krehkosť s jeho mocou. Nemusíš teda hľadieť na seba a ustavične sa zaoberať vlastným ja. Smieš hľadieť na Krista. Mysel má stále uvažovať o jeho láske, kráse a dokonalosti jeho charakteru. Kristus v seba zapieraný, Kristus v seba ponížení, Kristus vo svojej čistote a svetosti, Kristus vo svojej bezúhonej láske, to sú témy obdivného záujmu duše. Len keď ho budeš milovať, napodobňovať a úplne od neho závisieť, môžeš byť premenený na jeho obraz. CK 47,3. Ježiš hovorí: Zostaňte vo mne. Tieto slová vyjadrujú predstavu odpočinku, stálosti, dôvery. Znova nás pozýva: Poďte ku mne, ja vám dám odpočinutie. Matúš 11,28 Žalmistové slová vyjadrujú tú istú myšlienku, utíš sa pred hospodinom a očakávaj na neho. Žalm 37,7 Izaiáš uistiuje, ve utíšení a v dôvere bude vaša sila. Izaiáš 30,15 tento odpočinok sa nenájde v nečinnosti, pretože v spasiteľovom pozvaní prísľub odpočinku súvisí s jeho výzvou, aby sme začali pracovať, vezmite na seba moje jarmo. A nájdete si odpočinutie. Matúš 11,29. Srdce, ktoré najplnšie spočíva v Kristovi, bude pre neho pracovať najobetavejšie a najhorlivejšie CK 48,1. Ak sa myseľ stále zaoberá vlastným ja, odvracia sa od Krista, zdroja sily a života. Preto sa Satan ustavične snaží odvracať pozornosť od spasiteľa a zabrániť spojeniu a spoločenstvu človeka s Kristom. Snaží sa, ak nie úplne, tak aspoň čiastočne usmerniť myseľ k svetským zábavám, k životným starostiam, chaosu a žiaľu, k chybám iných alebo k vlastným nedostatkom a nedokonalostiam. Nedaj sa pomýliť jeho lákadlami. Mnohých skutočne svedomitých ľudí túžiacich žiť pre Boha zvádza k tomu, aby sa príliš zaoberali vlastnými chybami a slabosťami. Týmto odlúčením od Krista sa snaží nad nimi zvíťaziť. Vlastné ja by nemalo byť stredom pozornosti a nemali by sme prepadať úzkosti ani strachu o to, či budeme spasení. To všetko nás odvracia od zdroja sily. Zver zachovanie svojho života Bohu a dôveruj mu. Hovor a premýšľaj o Ježišovi. Nech sa vlastné ja stratí v ňom. Zbav sa všetkých pochybností, zažeň svoje obavy. Povedz za poštolom Pavlom, nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A nakoľko teraz žijem v tele, žijem vo viere v Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a seba samého vydal za mňa. Galatianom 2,20 Spočiň v Bohu. On zachová, čo si mu zveril. Ak sa odovzdáš do jeho rúk, on ti pomôže byť viac než výťazom prostredníctvom toho, ktorý ťa miluje. CK 48,2 Keď Kristus vzal na seba ľudskú prírodzenosť, spojil ľudstvo a seba putom lásky, ktoré nepretrhne nejaká moc okrem rozhodnutia samého človeka. Satan sa bude ustavične snažiť, aby nás zviedol pretrhnúť toto puto. Chce, aby sme sa vzdali Krista. A práve tu musíme bdieť, zápasiť, modliť sa, aby nás nič nezviedlo zvoliť si iného pána, lebo to vždy máme možnosť urobiť. Zrak však majme stále upretý na Krista a on nás ochráni. Keď budeme hľadieť na Ježiša, budeme v bezpečí. Nič nás nemôže vytrhnúť z jeho rúk. Ak stále hľadíme na neho, duch pánov nás premieňa na ten istý obraz zo slávy do slávy. 2. Korintianom 3,18. CK 49,1. Aj prví učeníci len takto získali podobnosť drahému spasiteľovi. Keď počuli Ježišove slova, uvedomili si, že ho potrebujú. Hľadali ho, našli ho, nasledovali ho. Boli s ním doma, v izbe, pri stole i na poli. Boli s ním ako žiaci s učiteľom a denne prijímali z jeho úst naučenia o svetej pravde. Hľadeli na neho ako sluhovia na svojho pána, aby poznali svoju povinnosť. Učeníci boli ľudia utrpeniu podrobení ako aj vy. Jakoba 5,17. Museli rovnako bojovať s hriechom. Potrebovali tú istú milosť, aby mohli žiť svetým životom. CK 49,2. Ani Ján, milovaný učeník, ktorý najvernejšie odzrkadľoval spasiteľovú podobu, nemal svoju ušľachtilosť od narodenia. Bol nielen sebavedomý a ctibažný, ale aj prudký a urážlivý. Keď sa mu však zjavil Kristov božský charakter, uvidel aj vlastnú nedostatočnosť a toto poznanie ho pokorilo. Sila a trpezlivosť, moc a neha, majestát a krotkosť, ktoré pozoroval v každodennom živote Božieho Syna, naplňovali ho obdivom a láskou. Kristus dennodenne priťahoval jeho srdce a on z lásky k svojmu pánovi strácal zo zreteľa vlastné ja. Jeho nedotklivá, ctibažná povaha sa podvolila tvárnej Kristovej moci. Znovu zrodzujúci vplyv Ducha svätého mu zmenil srdce. Moc Kristovej lásky mu pretvorila povahu. To je nepochybne dôsledok spojenia s Ježišom. Keď Kristus prebýva v srdci, obmekčuje ho, podmaňuje dušu, prebúdza myšlienky a túžby po Bohu a nebi. CK 49,3. Po Kristovom na nebo vstúpení učeníkov sprevádzalo vedomie jeho prítomnosti. Bola to osobná prítomnosť plná lásky a svetla. Ježiš spasiteľ, ktorý chodil, zhováral sa a modlil sa s nimi, ktorý ich povzbudzoval slovami nádeje a útechy bol spomedzi nich vzatý do neba Keď ho prijímal oblak anielov z jeho úst doznievalo posolstvo pokoja a tón jeho hlasu sa vracali k ním aj hľa ja som s vami po všetky dni až do konca sveta Matúš 28,20 Vstúpil na nebesá v ľudskej podobe Učeníci vedeli, že aj pred Božím trónom je ich priateľom a spasiteľom, že jeho súcit sa nezmenil, že sa stále stotožňuje s trpiacim ľudstvom. Predkladal Bohu zásluhy svojej drahej krvi a ukazoval svoje ranené ruky a nohy ako spomienku na cenu, ktorú zaplatil za svojich vykúpených. Oni vedeli, že im šiel do neba pripraviť miesta, že opäť príde a vezme ich k sebe. CK 50,1. Keď sa po na nebo vstúpení zišli, dychtivo túžili vyjadriť svoje prosby otcovi v Ježišovom mene. V posvetnej bázni sa skláňali k modlitbe a opakovali si uistenie, keď budete prosiť otca o niečo, dávam to v mojom mene. Doteraz ste v mojom mene o nič neprosili. Proste teda a dostanete, aby vaša radosť bola úplná. Ján 16,2324. Stále vyššie vystierali ruku viery s neochvejným presvedčením, je to Kristus, ktorý umrel, baj z mŕtvych vstal, je na pravici Božej a sa aj prihovára za nás. Rimanom 8,34. Turíce im priblížili utešiteľa, o ktorom Kristus povedal, bude vo vás upozornil ich, vám prospeje, aby som odišiel, lebo ak neodídem, rad sa nepríde k vám, ale keď odídem, pošlem ho k vám. Ján 14,17, Ján 16,7 Odvtedy mal Kristus prostredníctvom ducha ustavične prebývať v srdciach svojich detí. Boli s ním spojení užšie, než keď bol s nimi osobne. Vyžarovalo z nich svetlo, láska a moc prítomného Krista, takže ľudia sa pri pohľade na nich divili, lebo ich poznali, že boli s Ježišom. Skutky Apoštolov 4,13 CK 50,2 Tým, čím bol Kristus učeníkom, chce byť svojim deťom aj dnes, pretože vo svojej poslednej modlitbe v malom kruhu učeníkom povedal, nielen za týchto prosím, ale aj za tých ktorí pre ich slovo uveria vo mňa. Ján 17,20. CK 50,3. Ježiš prosil za nás a žiadal, aby sme mohli byť jedno s ním, tak ako je on jedno s otcom. Aké to spojenie? Spasiteľ povedal o sebe, syn nič nemôže robiť sám od seba. Otec, ktorý je vo mne, koná svoje skutky. Ján 5,19, Ján 14,10. Ak teda Kristus prebýva v našich srdciach, bude v nás pôsobiť, aby sme aj chceli, aj konali nad svoju dobrú vôľu. Filipským 2,13 Budeme pracovať, ako on pracoval, budeme prejavovať toho istého ducha. Ak ho teda budeme milovať a zostaneme v ňom, budeme všestranne vrastať do toho, ktorý je hlavou, do Krista. Kým 4,15 CK 51,1. Cesta ku Kristovi. 9. kapitola. Dielo a život. Boh je zdrojom života, svetla a radosti vesmíru. Ako svetelné lúče zo slnka a potoky vody prúdiace zo živého zdroja, tak z neho vychádzajú požehnania pre všetky bytosti, ktoré stvoril. A v ktoromkoľvek srdci je boží život, prejaví sa to skutkami lásky a požehnania voči iným. CK 52,1 Náš spasiteľ mal vždy radosť, keď mohol pozdvihnúť a zachrániť padlých ľudí. Preto bez ohľadu na vlastný život vytrpel kríž a pohrdol pohanením. Aj anieli majú stále na zreteli šťastie iných. V tom spočíva ich radosť. To, čo by sebecké srdcia pokladali za ponižujúcu službu úbohým a všestranne mravne i spoločensky poníženým ľuďom, práve to je dielom bezhriešných anielov. Duch Kristovej sebaobetavej lásky je duchom neba a samou podstatou jeho blaženosti. Kristovi nasledovníci budú vlastniť tohto ducha a konať toto dielo. CK 52,2 Keď je v srdci Kristova láska, nemôže v ňom zostať utajená práve tak, ako nemožno utajiť príjemnú vôňu. Posvedzujúci vplyv lásky pocíti každý, s kým prichádzame do styku. Kristov duch v srdci sa podobá prameňu na púšti, ktorý osviežuje smedných a vhinúcich prebúdza túžbu po vode života. CK 52,3 Láska k Ježišovi sa prejaví v túžbe pracovať tak, ako pracoval on pre požehnanie a povznesenie ľudstva. Naplní nás súcitom s trpiacimi a prebudí našu ohľadu plnosť a nežnosť voči všetkým tvorom, o ktoré sa stará náš nebeský Otec. CK 52,4 Spasiteľov pozemský život sa nevyznačoval pohodlým či sebeckým záujmom o seba, ale vytrvalým, obetavým a neúnavným úsilím o spásu hinúceho ľudstva. Od jasiel po Golgotu šiel cestou seba zapierania a nevyhýbal sa neľahkým povinnostiam, namáhavým cestám ani vyčerpávajúcej práci a starostiam. Povedal, syn človeka neprišiel preto, aby jemu slúžili, ale aby on slúžil a dal dušu ako výkupné za mnohých. Matúš 20,28 to bolo hlavným cieľom jeho života a všetko ostatné bolo druhoradé a nepodstatné. Konať Božiu vôľu a dokonať Pánovo dielo bolo mu jedlom i nápojom. V jeho úsilí nemalo miesto vlastné ja ani sebecký záujem. CK 52,5. Účastníci Kristovej milosti ochotne prinesú akúkoľvek obeď, aby tí, za ktorých zomrel, mohli získať nebeský dar. Vynaložia všetko úsilie, aby svojim životom robili svet lepším. Tento duch je neklamným plodom skutočne obráteného človeka. Len čo človek príde ku Kristovi, rodí sa v ňom túžba oznámiť iným, akého vzácného priateľa našiel v Ježišovi. Spásna a posvedcujúca pravda nemôže zostať zavretá v jeho srdci. Ak nosíme rúcho Kristovej spravodlivosti a tešíme sa z prítomnosti jeho ducha, nebudeme môcť mlčať. Ak sme okúsili a videli, že pán je dobrý, budeme mať o čom hovoriť. Budeme k nemu pozývať iných, ako keď Filip našiel spasiteľa. Vynasnažíme sa predstaviť im Kristov pôvab a neviditeľné skutočnosti budúceho sveta. Pocítime mocnú túžbu ísť Ježišovou cestou. Úprimne si budeme želať, aby ľudia okolo nás poznali Božieho baránka, ktorý sníma hriech sveta. Ján 1,29. CK 53,1. Snaha byť na požehnanie iným odmený požehnaním nás samých. To bol Boží zámer, keď nás povolal spolupracovať na pláne vykúpenia. Boh poskytol ľuďom prednosť, aby sa mohli stať účastníkmi božskej prírodzenosti a sami mohli byť požehnaním svojim blížnym. To je najvyššia česť a najväčšia radosť, akú Boh môže dať. Ľudia takto zapojení do služby lásky sú svojmu stvoriteľovi najbližšie. CK 53,2 Boh mohol zveriť posolstvo Evanielia i celé dielo služby lásky nebeským anielom. Na svoje zámery mohol použiť aj iné prostriedky. Vo svojej nekonečnej láske sa však rozhodol urobiť z nás svojich pomocníkov, ktorí sa v spolupráci s Kristom a anielmi mali stať účastníkmi požehnania, radosti, duchovného povznesenia. Čo je výsledkom tejto nesebeckej služby? CK 53,3 Bližšie ku Kristovi sa dostaneme účasťou na jeho utrpeniach. Každý sebaobetavý čin pre blaho iných posilňuje v človekovi dobročinnosť a už jeho spája s vykupiteľom sveta, ktorý, hoci bohatý, schudobnel pre vás, aby ste vybohatli jeho chudobou. 2. Korintianom 8,9. Len keď takto plníme božský zámer nášho stvorenia, život nám bude požehnaním. C.K. 53,4. Ak pôjdete do práce podľa Kristových zámerov s učeníkmi a ľudí privediete k nemu, pocítite túžbu po hlbšej skúsenosti a väčšom poznaní Božích vecí. Potom budete mať hlad a smet po spravodlivosti. Budete prosiť Boha, vaša viera zosilnie a budete piť hlbšími dúškami zo studne spasenia. Odpor a skúšky, s ktorými sa stretnete, vás podnietia skúmať písmo a modliť sa. Porastiete v milosti a poznaní Krista a získate bohatú skúsenosť. CK 54,1 Duch nesebeckého úsilia pre blaho iných prepožičiava charakteru hĺbku, stálosť, kresťanskú ušľachtilosť a človekovi prináša pokoj a šťastie. Túžby sú vznešené, nie to miesta pre lenivosť či sebectvo. Tí, čo takto zúročujú kresťanské dary milosti, porastú a zmocnejú pre Božie dielo, budú mať jasný duchovný rozhľad, pevnejšiu vieru a väčšiu modlitebnú moc. Boží duch pôsobiaci svojím božským dotykom im v duši rozozvučí posvetné melódie. Tí, čo sa obetujú nesebeckej službe pre blaho iných, pracujú takto na svojom vlastnom spasení. CK 54,2 Jediný spôsob ako rásť v milosti je nezištne konať dielo, ktoré nám zveril Kristus, čiže podľa možnosti pomáhať a byť na požehnanie každému, kto potrebuje našu pomoc. Sila sa nadobúda cvikom a činnosť je hlavnou podmienkou života. Kto si chce svoj kresťanský život zachovať len pasívnym prijímaním požehnaní plynúcich z darov milosti a nesnaží sa pre Krista nič urobiť, ten chce vlastne bezprácne jesť. V duchovnom živote práve tak ako v telesnom sa to však vždy končí úpadkom a smrťou. Človek, ktorý by nechal zaháľať svoje údy, čo skoro by ich už vôbec nemohol použiť. Ak kresťan neuplatňuje schopnosti, ktoré dostal od Boha, nielenže v Kristovi nerastie, ale stráca aj tú silu, čo ešte má. CK 54,3 Kristova církev je Božím nástrojom spásy ľudí. Jej poslaním je prinášať svetu evanielium, za čo sú zodpovední všetci kresťania. Každý má podľa svojich schopností a možností plniť spasiteľovo poslanie. Láska, ktorú nám zjavil Kristus, nás robí dlžníkmi všetkých, čoho ešte nepoznajú. Svetlom od Boha máme svietiť nielen sebe, ale aj im. CK 54,4 Keby si Kristovi nasledovníci uvedomovali svoju povinnosť, tisíce by ich zvestovali evanielium. Tí, čo by sa do diela nemohli zapojiť osobne, podporovali by ich svojimi prostriedkami, porozumením a modlitbami, lebo v záujme ľudí by sa malo vynakladať oveľa väčšie úsilie. CK 55,1 ak chceme konať Kristovo dielo, nemusíme opúšťať úzky okruh domova, ak nás k nemu viažu povinnosti. Toto dielo môžeme konať doma, v zbore a medzi tými, s ktorými sa stretávame. CK 55,2. Spasiteľ strávil väčšiu časť svojho života na Zemi medzi ľuďmi tak, že trpezlivo pracoval v tesárskej dielni v Nazarete. Slúžiaci anieli sprevádzali pána života, keď sa nepoznaný a bez pôkt stýkal s roľníkmi a robotníkmi. Pri svojej remeselnej práci konal svoje poslanie práve tak verne, ako keď uzdravil chorého, alebo keď v Galilei kráčal po rozbúrených vlnách. Aj v tých najmenších povinnostiach a v najnižšom postavení života môžeme žiť a pracovať s Ježišom. CK 55,3 Apoštol hovorí, bratia, nech každý zostáva pred Bohom v tom, v čom bol povolaný. 1. Korintianom 7,24 Obchodník môže viesť svoj obchod tak, aby svojou poctivosťou oslávil pána. Ak je pravým nasledovníkom Krista, všetko, čo koná, bude ľuďom svedčiť o jeho náboženstve a zjavovať im Kristovho ducha. Mechanik môže byť snaživým a verným predstaviteľom toho, ktorý spolupracoval s robotníkmi medzi galilejskými kopcami. Ktokoľvek vzýva Kristovo meno, mal by pracovať tak, aby ľudia pri pohľade na jeho dobré skutky mohli oslavovať svojho stvoriteľa a vykupiteľa. CK 55,4 Mnohí ospravedlňovali vlastnú neochotu slúžiť svojimi darmi Kristovi poukazovaním na to, že iní dostali väčšie daria predností. Všeobecne sa myslí, že Božej službe majú svoje schopnosti posvetiť len mimoriadne obdarení jedinci. Ľudia sa domnievajú, že schopnosti dostala len určitá uprednostnená trieda a ostatní nemajú podiel na práci ani na odmene. Ale v podobenstve to tak nie je. Keď pán domu povolal svojich sluhov, každému zveril určitú povinnosť. CK 55,5. Láskavým duchom môžeme splňať aj tie zdanlivo najponižujúcejšie povinnosti, keď to budeme robiť, z tej duše ako pánovi. Kološanom 3,23. Ak je v srdci Božia láska, prejaví sa v živote. Obklopí nás príjemná Kristová vôňa, takže svojím vplyvom budeme ľudí zušľachťovať a obšťasňovať. CK 56,1. Nevyčkávajte na veľké príležitosti či mimoriadne schopnosti, aby ste mohli ísť do božieho diela. Nemyslite na to, ako o vás bude zmýšľať svet. Ak váš každodenný život svedčí o čistote a úprimnosti vašej viery a ľudia sú presvedčení, že im chcete len dobre, vaše úsilie nevíde na zmar. CK 56,2 aj tí najskromnejší a najchudobnejší z Ježišových učeníkov môžu byť ľuďom na požehnanie. Snať si ani neuvedomujú, že konajú nejaké zvláštne dobro, ale svojím nebadateľným vplyvom môžu rozhýbať vlny požehnania, ktoré sa budú šíriť a prehlbovať. A o požehnaných dôsledkoch nemusia vedieť do dňa pánovej odmeny. Určite ani netušia, že konajú niečo veľké. Nemajú sa však trápiť starosťami o úspech. Pokojne majú napredovať, verne naplňať Bohom im určené poslanie a ich život nebude márny. Duchovne budú stále rásť a podobať sa Kristovi. Sú to Boží spolupracovníci spôsobili v tomto živote na vznešenejšie dielo a ničím neskalenú radosť v budúcom žití. CK 56,3